Problematika a perspektívy investičnej spolupráce medzi Ruskom a krajinami Vyšehradskej štvorky. To bol názov prednášky, ktorá sa 14. novembra uskutočnila v Kultúrno-osvetovom centre Holíckeho zámku. V spolupráci s mestom ju pripravilo veľvyslanectvo Ruskej federácie v Slovenskej republike. Po privítaní účastníkov primátor v príhovore okrem iného pripomenul významné udalosti z obdobia pred niekoľkými storočiami, ktoré mali historické súvislosti so životom Holíča. O aktuálnom charaktere a perspektívach ekonomickej spolupráce medzi Ruskom a krajinami V4 potom v rámci odbornej prednášky prišla porozprávať Anna Četveríková. Dlhoročná vedecká pracovníčka z Národného výskumného ústavu svetovej ekonomiky a medzinárodných vzťahov J.M. Primakova Ruskej akadémie vied priblížila aktuálny vývoj vzájomných hospodárskych vzťahov, otázky sankčných opatrení, ako aj investičné príležitosti pre slovenských podnikateľov. V ďalšej časti programu si prítomní mohli prostredníctvom správcu pravoslávnej cirkevnej obce v Holíči Jakuba Jacečka vypočuť zaujímavé rozprávanie z putovania po Svätej Rusi. To putovanie bolo našim veľkým snom a keď sme stavali chrám v Holíči pravoslávnej Matky Božej Počajovskej, tak sme si snívali, že keď ten chrám dokončíme, tak vďačnosti Bohu aj Matke Božej absolvujeme túto puť po pravoslávnych svätyniach Ruska, Ukrajiny a ďalších krajín, ktoré patrili do tej starej Svätej Rusi. Nevšedné putovanie autobusom absolvovalo od 5. do 19. mája 32 veriacich z Holíča i celého Slovenska. Tá s Božou pomocou za tých 14 dní sme obišli naozaj veľkú trasu, 6,5 tisíc kilometrov. Obišli sme vlastne sever Ruska cez Pskov, Moskvu až po Nižný Novgorod a vrátili sme sa naspäť tou južnou trasou cez Kiev, Počajev a Polsko naspäť. Bolo tam zážitkov samozrejme veľa, ale najhlavnejšie bolo tá duchovná radosť, ktorú sme si odtiaľ odniesli, lebo tamto pravoslávie naozaj žije a je tam veľmi pevná viera u mnohých ľudí. Zážitky z putovania a navštívené miesta ponúkol prítomným účastníkom videodokument doplnený sprievodným slovom otca Jakuba. Výnimočne bolo to, že sme zažili deň pabiedy alebo deň víťazstva v Moskve práve 9. mája a to bol veľký zážitok. Napriek tomu, že bolo počasie horšie, tak sa tam zúčastnilo s veľkým nadšením tisíce, možno že 10 000 ľudí a s veľkou radosťou prechádzali aj tým dažďom, zaspevu aj hurá a vlastne vidno, že ten národ si váži to víťazstvo a slobodu a mier, ktorý majú. Bol som v Rusku už po druhýkrát, ale prvýkrát to bolo v takom menšom, len s 12 členov skupinou vlakom. Takže to bolo také tichšie. Teraz to bolo intenzívnejšie, silnejšie, lebo v tom autobuse, ktorý bol vlastne dom na kolesách, za 2 týždne sa vytvorila taká krásna rodina, kde sme sa spolu modlili, spievali, jedli spolu a de facto najviac Bohu ďakujeme, že sme sa vrátili živí a zdraví a nikomu sa vôbec nič nestalo. A nikto neochorol za tých 14 dní. Pre účastníkov bolo cestovanie a spoznávanie navštívených krajín nepochybne zážitkom na celý život. Putovanie po Svätej Rusi budú pripomínať aj obrázky či ikony, ktoré sa stanú trvalou pamiatkou na spoločnú duchovnú udalosť. Táto puť bola aj fyzicky dosť náročná, sme sa na ne dlho pripravovali, ale cieľom aj tejto prednášky alebo tohto stretnutia je to, aby ľudia sa nebali cestovať aj do tak vzdialenej krajiny, ako je Rusko, ktoré je na veľmi blízke duchom, lebo je to prevažne slovanská krajina a my, čo sme pravoslávni, tak je to pre nás veľká inšpirácia, pretože tam je tá pravoslávna viera dominantná, dominujúca a je tam už 1000 rokov. Po skončení pútavej besedy prítomní mohli využiť príležitosť spýtať sa na otázky, ktoré ich zaujali a zotrvať v priateľskej atmosfére aj pri občerstvení, ktorého súčasťou bola zvlášť pre túto príležitosť pripravená torta od manželky jedného z účastníkov putovania.